caught in motion. As all the parts collide, high on devotion, as these walls build up inside. Frozen explosions, and my eyes open wide. Dust fills the ocean as these walls build up inside. I'll tear them down. Yeah. Vy to nájde pěkně vítám na Šírávě. Tak, je tu druhý večer. Teraz jsme začali v podstatě chytať, lebo silný vietor fúkal, až teraz na večer prestal, jsme povyvážali. No a je tu polnoc, krásný double. Dva šupináče, jeden 16 a jeden 9 kilo. Takže máme radosť, Miša. Vysoké tuče máš za 3, už vidno, že tak. Skopec skvít. 2,24 pod seba, na dno. Brutálne plutvy, pozrite na tie Matúšové plutvy, masaker. Tak poď mi chúsiť a... No to je presne ten bučkovský úsmok. Chce vás, kamo? Pošli krsnu. Pojďme, hej, tak, dobré ránko. Máme za sebou veľmi úspešnú noc. Nabehli nám ryby, krásne, najmenší. Mali sme dokopy 5 ryb, najmenší mal 9 kg, najväčší 16 kg. Teraz prišiel krásne double grano. Skúsime. Matúš má zase toho väčšieho, hej. Keby ste nevideli, hej, to je ten väčší. Krásny, vysoký pupkač. Brutálny chrbat. Pustá jak vysávač. Matúš trošku vysílený po noci, lebo celú noc mi jazdili, hej. Krasotka. Tu sú fešáci. Takže double 15, 6 a 9, 4. Na téne ryby, všetko budované. Jak sa hovorili? Nádhera. Skopek, skvit. 2x24. Žiadne vymyšľaniny. D24 pod seba pekne. Do bahienka. Bolové krmenie, 8 guličiek na to. A tu 8 sú, tu... až 10. 8 až 10, presne tak. A tu sú výsledky. Ja som dal 10 menší, má tu 8 väčší. Nádherná ryba. No. Dobrý si, ale to ešte urobíš, vystiahneš detaily na onom produkcii. Fene sú už. Také jesenné farby, no? Mm. No choď. Čau. Dobre, to miestečko máme luxusné. Niek je tu, je to dobre pokladať. Do toho bahna. Na tú väčšiu rybu to nám fungovalo. Takže, chytacia mašina. 2,24, osmička, háčik, broček, lovko, ktoré zasekáva, ktoré robí samozasek a tu je betón, ktorý drží tú vyvážku ďaleko. Vyzerá to ozrutne, ale funguje to. Tak.
tak, že teraz si tuto síce ohavnú, ale veľmi dobre fungujúcu montáž vám naviažem, aby ste videli, že ako. Základ je šokač 70 na navíjak aspoň 20, môže byť kľudne aj viac, aj 30 metrov. Na to ide klip. Klip, ktorý drží ten betón, tú betónovú záťaž, ktorý drží vlastne celú tú ďalekú vyvážku. Je to klip, z ktorého odpadne, hej, to zavážie. Potom ide rýchlo vymenný obratlík. Takže šokovka s klipom. Teraz spravíme tú samotnú montáž. Olovenka cirka meter. Netreba to nejak presne merať. Na ňu ide obyčajný obratlík. Konec môžete zataviť zapaľovačom. Takže zhruba meter. Na to ide inlineové olovo. Odporúčam také do 80 gramov väčšie, nie? Môže byť aj ľahšie. 50-60 gramové kľudne. Ktoré vlastne má za olovu tú rybu zaseknúť. Chytiť. Betón drží tú vyvážku na tom šokovom vlasci a toto je montáž, ktorá vlastne chytí toho kapra. A teraz si uviažeme ešte na väzec. Šnúrka, ja mám rád poťahovanú šnúrku. Minimálne 25 libier, môže byť aj hrubšia, 35 librová kľudne. Paradoxne, veľká voda, veľké ryby, ale používam úplne drobný háčik. Od Nesha Funk X 8. Je to drobný háčik, ale tým, aký je drobný, tak keď sa zapichne do toho tvrdého kaprovi, do spodného piska, tak no, proste je tam menšia páka a tie háčiky sa neotvárajú. A chytá to krásne, takže háčik. Je to blowback rig. Čiže háčik, krúžok. Čiže používam 2,24 pod seba, takže treba tam dať ten stoper, aby to držalo. Takto. Meráme vzdialenosť. Háčik ide od guličky také 3 cm aspoň. Niekedy to dávam viac, aj 4-5, ale viac už nie, tých 4-5. Je OK. Ako takto. 5 otočiek tam. 5 otočiek naspäť. Dĺžka na 200, ja dávam nejakých 25 cm zhruba. Takto. Guličky dám dole, zafixujem ten krúžok. Krúžok fixujem trošku nižšie, ako je hrot. Takto nejak. Dušan, jednotka s hviezdičkou. Dneska piata už.
Ale 30 ti vymazali, takže zase si na dvoch. Dobre, tak tu je chytacia mašina od Matúška. No, teraz to celé poskladám. Takže, šokač, dobrá 70-ka, lebo je tu kopu mušli, veľa sa reže. Hej, 20 metrov, kľudne môže byť aj viacej, 30. Šokač, na to klip, na odpadávanie, tam ide betón. Ďalej je to rýchlo vymenný obratlík s gumičkou. Olovenka zhruba meter. 70 gramové, 80 gramové olovko, max. A potom ide na väzec 20-25 centy, blowback rig, háčik číslo 8, Funk X. Hej, taký proste maličký háčik, jak na podústvi, ale bezpečne to podrží kapra aj 20 kg, takže funguje to perfektne. Malý broček nezabudnú dať, guličky 3 cm dačíka. Hej, otáča sa to parádne. Ryby sedia super. Takže tak. Raz, dva, tri, čtyři, pět, šest. Yes. Takže naša krmná taktika pozostávala z krmenia hotuna 20 mm a z kopecky 24 mm, taký mix. Krmili sme stále večer nejaké 3-4 kg tohto mixu do široka, hej, na nejakých možno aj 100 m sa do široka porozhadzuje. Porozhadzujeme boilies rovno zo sačka, nejak sa to nezalieva ani nič podobné. A po krajoch a poza toto krmné miesto pokladáme montáže, hej, aby tá ryba, keď nabieha do toho krmenia, tak proste prvá na rane je tá montáž a zabery robíme rýchlo. Takto som chytal aj na súťaži a funguje to dobre, takže taká asi je taktika, jednoduchá, jasná, nič zložité. Nájsť si nejaké dobré miesto, nejakú hranu alebo niečo, hej, a snaží sa to tam proste skúšať tvrdé, mäkké a tak ďalej. Ale chytáme 24 mm guličky, dve pod seba, na dno, hej. Žiadne popky, žiadne pasty, dipy, nič. Hej, lebo tých kaprov je tu mraky, takže nejaké atraktívne montáže nerobíme. Širavská show nám pokračuje. Matúš to viezol na 1400 metrov. Ja som ho zdolal, on ho podobral. A neuveriteľné proste. Chytáme brutálne ryby na širave. 19 plus. Opäť 2x24 skopek squid. 8 guliček okolo montáže. Či 10 to bolo, Matúš? No, tak nejak. Do 10. Do 10. Brutálne kormidlo. To je to tajomstvo. Čo ti jebe? Nádherná ryba. Brutál ryba. Nádhera. Dlhaň bojoval neskutočne. 30 minút a točil tam s člnom. Bomba. Chvost jak kormidlo. Masaker ryba. Brutál. To je z tej staršej obsadky. Rybička. Konečne sa začínajú ukazovať. Širavský poklad. Tak sa teším. Brutálna ryba.
na spoluprácu. Hey, Tyson, tak je to po štvrtýkrát, čo sa s ním stretávam. Darí sa mu dobre. Dobre, Dušan, poštek. Hej. Boštek. Paráda. Tretia ryba cez 15 kg. A ideme ďalej. Takže show pokračuje. Nádhera. Serus, bracho, drž sa. A príď zase. Príď na kontrolu o rok. Tretie ráno a už to zbýva zvykom tu na našej dáve. Ďalší krásny dublík, tentokrát 10 plus, 12 plus, Matúšov 10 plus 1400 metrov, môj z 350, vyskúšal som jednu dicu na noc bližšie a prišla krásna 12-ka. Obi dva Jana, 2x24, Skopex Speed, bodové krmenie, 80 guličevú kovo. Funguje to, poďme si ukázať. Nádherné zdravé rybky. Pekne svarbené sú, no, na jeseň. Už vidno, že sú pekne svarbené na jeseň a proste už púbky nažraté ladujú to za seba na zimu. Krása. Daj na to. A ideme ďalej, posledná nás pred nami. Si poradil pre začínajúcich rybárov, ktorí začínali so šíravou. Je to veľká voda. No pamätám sa na svoje začiatky, to boli ťažké veci niekedy, hej. Najmä čo sa týka môjho člna prvého, tak som sem prišiel s člnom, tuším to bol Fish Hunter, taký dookola celý gumený, neviem, mal asi 2 metre a celý vážil 5 kg. Hej, a s tým som sem prišiel na Širavu. Sa pamätám na Paľkov na jedničku, to bolo akože vychýrené miesto. No a dopadlo to tak, že čln skončil prišiel prvý vietor. No a čln skončil v kriakoch prepichnutý, hej, a to bola asi taká prvá. Hej, toto by som poradil začínajúcim chlapcom, ktorí sa vyberú sem na Širavu. Proste čln je úplný základ. Musí mať pevnú podlahu, musí mať aspoň 3 metre. Elektromotor tiež nie je veľmi vhodný, by som povedal, že nebezpečný. Hej, treba mať benzínový motor alebo potom chytať na dohod. No. Takže to je taká asi rada. A samozrejme brať vestu stále na seba, sledovať počasie. Hej, teraz internet existuje, takže tie predpovede hodinové sú dosť spoľahlivé, takže sledovať toto a nepodceňovať, lebo tu sú naozaj podmienky, za 10 minút sa môže krásne počasie zmeniť na meter a pol vlny a je problém, takže na toto dávaj bacha. Takže toto je asi taká najrada pre začiatočníkov širavských. Večer. Čo ty a ďaleké vyvážky? No ďaleké vyvážky, tak to je samostatná kapitola tu na Širave. Naviažem na ten čln zase. Treba mať poriadny čln, 3-metrový aspoň, hliníkovú podlahu, alebo pevnú podlahu teda, pardon. A najlepšie benzínový motor, aspoň 5 koní. Ďalej, je to veľká plocha, je to 3600 hektárov, 12 km na dĺžku, 3 cirka na šírku, takže tie dobré miesta môžu byť naozaj ďaleko, vyššie kilometra bežne sa tu vyváža, takže treba mať šnúry, dostatočné množstvo, ja používam staré bigače od Shimana, mám tam nejakú 12 šnúru, hej, vodí mi tam 1300-1400 metrov, takže dočiahnem prakticky všade, ďalej už proste, no, už aj tých 1400 je extrém. Ďaleké zavážky, no tak samozrejme
v sezóne je tu čulý ruch, čo sa týka plachetníc a motorových člnov a tak ďalej, takže backlidy úplne neoddeliteľná súčasť ďalekej vyvážky. A backlidovať to aj v tom lete, keď jazdia tie člny a lode, tak je dobre to aj po ceste zabeklidovať a samozrejme za udicou backlid. Takže to je tiež veľmi dôležitá vec. A to je asi tak všetko, čo sa týka zavážky. Matúšu, najpodstatnejšia vec pri rybačke na Šírave, jednu vec, keby si mal vybrať, čo by to bolo? Tak to mám úplne jasno. Najpodstatnejšia vec na Šírave je výber lovného miesta. Hej, lebo teraz na tejto rybačke aj na XY predošlých rybačkách sa potvrdilo pravidlo, že miesto je najdôležitejšie. Neviem, chytáme na 4 pruty, niekedy sme aj viacerí, že na viac prutov. Udice niektoré stoja úplne, niekedy všetky a funguje iba jedna jediná udica. Takže, a to nie je náhoda, proste niekedy hej, som si myslel, že to bude asi, že proste kapor nežere, alebo ja neviem, ale nie, je to miesto. Proste najdôležitejšia vec na Šírave je výber lovného miesta. Takže to je asi tak. Nie, že asi to sa aj potvrdilo, túto rybačku presne. Jedno presne tak, nešlo. To isté. Chytáme na jednu udicu všetky ryby. No už teraz na dve. Na feeder. Dobre. Matúšo, prečo práve veľké vody, čo ťa priťahuje na Šírave, Kráľovej? Tak ďalej. No prečo Šírava? No alebo veľké vody, prečo? No lebo na rybníku alebo niekde na takom súkromáku sa nezažije toto, čo sa dá zažiť tu na veľkej vode, na Šírave napríklad. Hej, a proste mám to rád, hej, je tu je to, veľká voda je veľmi fotogenická, hej, a aj krásne zabery, hej. Proste ryby, hej, nikdy človek nevie, že čo môže vystreliť nejaká brutál ryba, hej. A jednoducho tie veľké vody majú niečo do seba, treba to vyskúšať a nebať sa veľké vody, lebo je to asi taká top kaprárska disciplína veľké vody. A to mám rád. Takže tak. Posledná otázka. Ježiš. Najcenejšia ryba. Najcenejšia ryba. Tak najcenejšia ryba, no bolo ich tu viacej tých mojich cenných. Môžem aj dve povedať? Môžeš. Môžeme dve, hej. Tak prvá bola ryba, ktorú som chytil 30. novembra, to bolo, sa to pamätám presne. Vonko mrzlo, hej, v noci už bolo minus 7, aj cez deň už mrzlo, hej, to bol taký akože už trošku hardcore, ale perfektná rybačka, má to perfektné spodmienky. Hej, to bolo v Kusíne, čo bola jedna sezóna, tam jednu sezónu tam bol otvorený ten Kusín. No a tam som chytil rybu v novembri počas mrazu 22 kg. No a ďalšia ryba bola toho roku, to som bol na pritoku v Jari. No a som sa rozhodol, že skúsim chytať na dohod, lebo viem, že tam v Jari tie ryby chodia. No a na dohod som tam chytil krásneho kapra 20 kg šupinača. Hej. Proste stále tu vyvážam, vyvážky brutál, hej, cez kilometer a blablá, a vtedy som sa rozhodl, že idem na prítok. No a chytil som krásneho kapra na dohod, takže toho si tiež tak vážim. Takže to je asi taká top ryba moja tu v stade. Tak ja som sa vrátil na Šírave po koľkých 3-4 rokoch, ale musím povedať, že určite tu ešte prídem. Výprava sa mi veľmi páčila, extrémne vyvážky. Brutálne počasie prvé dva dni, proste ani vyvážať sa nedalo, vlny, vietor, ale podarilo sa nám zdolať zo pár z brehu, 1400 metrov, to bolo top. Adrenalín, podarili sa nám fakt, ako na pomery Šírave, krásne ryby. Myslím, že najmenšie boli okolo 8 kg, najväčšia mala 19, proste myslím, že sa tu určite ešte vrátim. No priemer tam bol nejakých 13, či koľko kilo máme priemer, čo už ja som dávno nezažil, také dačo, takže paráda. Čiže ešte prídeš, Dušky, hej? Ja určite prídem, však možno, že pôjdeme aj na zemplínskeho kapra. A tréning vyšiel tentokrát, to hodnotím veľmi pozitívne, čiže parádna výprava za mňa. Nádherní Šíraváci.
Brutál rybky. Papule tvrdé od mušly, vidno, že tu ladujú do seba tie mušle brutálne. Ryby. Paráda. Tak ideme ich pustiť a... Ideme do nich. Dúfame, že príde čerešnička. Matúš odišiel, dneska ráno musel ísť do práce a ja som tu ostal sám, ešte do tretej. Celú noc sa nám nič nedialo, celé ráno tiež nič a teraz začal fúkať severný vietor. Jazda na obe prúty, na jednom bol taký malý kaprik, 5 kilový a na druhom celkom pekná rybka. Tu je pešarčík. Širavský tučko. Posledná ryba pre mňa zo Širavy. Z tejto výpravy. Myslím, že celkom úspešné výpravy. Krásne tučné kapriky. Tak poďme ho pustiť a ideme domov. Šťastný, vychytaný.